Takže ahoj, ja som Štúdio Diamant a je tu so mnou Jacoman LP. Čaute ľudia. A konečne je tu nábor do Štúdio Diamant. Zatiaľ sme traja, Arty.cz, Jacoman LP, Dedinčan. Dobre. Takže podmienky by vám mali vyskočiť teď v ľavom rohu. A ja vám ich aj prečítam. Takže za prvé, mať nad 11 rokov. Za druhé, mať dobrý mikrofón bez šumu. Za tretie, byť cez víkendy, sobotu, nedeľu, čo najdlhšie proste na PC. A cez týždeň nemusíte, ale hlavne, aby ste boli. To je už štvrté. Jacoman? To je už štvrté? Či tretie? No proste, hej, za štvrté. A za štvrté, nerobiť blbosti na filmoch. A za piaté, čo dáme? Za piaté. Napíšte sa moje meno. Proste za piaté, aby ste vedeli rýchlo písať. Bereme aj scenaristov, spolumajiteľ tu je už vedľa mňa. Bereme aj, a proste tak, takže ukážem vám